Dominika Mirgová. Ohádzaná. Priživím sa na tvojom poklesku, môžem, ďakujem. Môžeš. Začnem ja. Začne Paolo, dobre. Complicated. Ale veľmi complicated v tomto prípade. Táto pesnička je strašne ťažká. Videl som spievať túto pesničku naživo Avril Lavigne. Bolo to oveľa horšie ako tvoje vystúpenie. Ale ona túto pesničku vymyslela, takže má na to nárok. Ty bohužiaľ pod tónom väčšinu pesničky. Veľmi, veľmi, to bolo na hrane tvojho rozsahu a toľko refrénov, koľko tam táto spevačka vymyslela, to si si snáď ani nezaslúžila, aby si túto pesničku spievala. Jednoducho, každý máme niekedy špatný deň a mám pocit, že toto bolo tvoje najhoršie vystúpenie Superstar. Sorry, bez randy. Ja som mala pocit, že Paolo niečo rozpráva, ale som mu nie celkom rozumela. Tak skúsme dať priestor Dare, povedzme, alebo Lacovi niekde nájde. Laco, pardon. To s tým, že je ťažká, som chcel povedať ja. Á, prepáč. Prepáč. To je také, áno, na tým musíš dlho rozmýšľať. Vieš. Mne sa jedna vec páči na tebe. Ty pristupuješ tým veciam hrozne zodpovedne. Ale podľa mňa si tú pesničku zaspievala teraz najlepšie, ak sa ti to kedy podarilo. Pri tom všetkom si dokázala ešte absolútne udržať pozornosť publika, čo je dohromady s obťažnosťou z tej pesničky veľmi slušný výkon. A začína mať pocit, že tebe by sa podarilo aj to, čo sa, ako Pali povedal, nedarí ani Avril Lavigne. Tú takú, ešte som neskončil... Láci, trošku sa skrývaš tam za tie dosky. Čo ja tam máš? Ja to robím na schvál. Máš tam rockerské brucho niekde, alebo... Á, holé koleno, kamery, snímajme nahé koleno Láca Lučeníča. A mám pocit, že sa ti ešte nakoniec podarí aj to, čo sa nepodarilo ani Avril Lavigne. Z nahrávky doniesť takú tú maznavú, ten maznavý tón ukričaný do toho, čo naživo, a ja som mu počul, vôbec sa jej to nepodarilo. Počuj, ja si to zoberiem za advokáta, keď niekoho zavraždím. Ty to si tak dobrý. To nebude levný. Tak už vieme, čo plánuje. Ja teda som spokojný, Paolo. Veľmi dobre. Láce, spokojný, zatiaľ je to 1-0. Dominika, ja budem stručná. Ja len chcem povedať, že ty sama si nasadila laťku tak strašne vysoko, pretože si, jak už bolo niekoľkokrát povedané, veľmi talentovaná, veľmi šikovná a veľmi neomylne sázaš jeden za druhým, myslím tóny. Dneska sa ti to úplne na 100% nepodarilo. Nejsom pokrytec, nebolo by na mieste, aby som ťa chválila, pretože proste bolo to zrejme. Myslím si, že ty máš uši a počula si sama, že to nebolo od teba úplne na 100%. Takže to je všetko, čo chcem k tomu povedať. Teším sa na teba na budúce. Ja dúfam tiež, že postupíš. Si jeden z najtalentovanejších ľudí, ktorí sú tu. Rozhodne. Dominika, ja si myslím, že to nedopadlo tak zle. Pokojne povedz Dare, že už aj ona mala lepší účest niekedy. Čo? Ne? A čo, že budeš rýpať, hej? Palovi chceme oznámiť, že rock je definovaná hudba, ktorá je povolená byť spievaná pod tónom. Pod tónom sme šťastní. A pozdravujeme všetky, ktorí posielajú SMS-ky Dominike Mirgovej na SMS-kové číslo 9945. Toto je Dominika Mirgová. Tak keď len pod tónom, ale aj nad tónom sme šťastní a vás ako správnych rokových divákov najisto zaujíma naša veľmi spontánne dnes založená roková skupina spolu s Adelou. Aktuálne riešime ešte stále názov a riešime aj to, kto bude na čo hrať. Ja som taká šťastná, ja mám pocit, že už máme fanúšikov. Ďaká tomu, že si pod tónom, hej? Že máme kapelu. Aha, no fanúšikov si to ľahko spravíme, len potrebujeme to trošku rozbehnúť, tak na čo budeš hrať? Ja by som chcela hrať teda na gitaru, lebo viem dva akordy, sú ľudia, ktorí na dvoch akordoch zložili už tretí album. Dobre, ja budem hrať
na bicie, lebo bubeníci vraj väčšinou sú tie najzvláštnejší v kapele. Ale perkusy, ale majú z nás najviac faniniek. A mohli by sme si teda ešte aj ten svoj názov nejako ujasniť. No, už máme definitívny si myslí po tej poslednej porade v zákulisí, no. Naša skupina sa bude volať... Kruté Vianoce, tak sme si to dohodli. Je to také rokové, takže... Zapisujte Kruté Vianoce, viac po prestávke. Album už tento rok pred Vianocami. Dovidenia. Ešte stále vám prajeme dobrý večer z Indigeba Expo Areny. Vy sledujete rokové kolo súťaže Slovensko hľadá superstar. A my sme si s Pitom povedali, že si založíme... Si veľmi nadšená na rokovú atmosféru. Že si založíme rokovú kapelu. Máme už aj názov. No, Kruté Vianoce. Áno, a budeme teda vedieť už aj, a kto bude na čo hrať. Ja by som teda chcela tú gitaru, lebo viem dva akordy, čo na rokovú kapelu stačí. Ja budem mať bicie, prejdené perkusie postupne, ale dôležité je, že dnes večer na Markíze vystúpime. My sme radi exkluzívne vystúpili, pokiaľ bude šatňa podľa našich predstav. Máme svoje požiadavky. Ja chcem mať v šatni všetkých mužských hercov z ordinácie v Ružovej záhrade. V plášťoch. V ničom peknom. Tielých plášťoch. Tielých plášťoch. To im stačí najviac. A pod tým nič. A ja si ešte rozmyslím, čo presne chcem. Dajte mi zo pár minút. Teraz prejdeme na spomínanú Rebeliu. Pozrieme sa, dokedy sekal dobrotu, ak ju vôbec sekal, Rebel Robo Šimko. Vy naozaj sledujete rokové kolo a my sa tak veľmi rockersky správame, robíme všelijaké také nezbedné veci, to je veľmi rockerské. Aha. To sa nepatrí a ja som to urobila, lebo som dnes večer rockerka a všelijaké takéto veci dokáže aj dáma, ktorá pomerne nízko od zeme existuje, ale nenechá si po hlave skákať. Vierka Berkiová. A je tu blondiavá slečna Berkiová. Vieri Berry, servus. Ahoj. Ahoj. Dobre, asi aké veľké bolo to dievča, ktoré si zbila? No skús správne, akú máš techniku. Čo? Menšia. Bola menšia tá dievčina? Áno. A si takto? No nie, tak... Takto? A ty takto? Si čo urobila? To ma veľmi zaujíma. Fúha, drsné. Nechceš to teraz riešiť. Mňa veľmi zaujímajú tvoje rôzne techniky, napríklad aj búchania do okien. Keď sa tak na teba dívam a hovorí, že keď sú okna nízko, tak to boli asi nejaké pivničné byty, ktoré si ty obiehala. Nie, teraz väčšinou vyrábajú, akože stavajú také domy, kde sú menšie akože okná, hej, že... Aha. Tak a tak. Ale Adelka, ak sa nehneváš, no, chcela by som pozdraviť. Nie. Prosím. Vierka, máš na to 12 sekúnd na nás. Števko, Kaninka, Martin Čabajka, 9, Tomáš, moju rodinu, všetkých vás 8, ľubím, mám vás rada a ďakujem 7, všetkým ľuďom, ktorí 6, ma poslali ďalej a 5, nechali ma, dali mi šancu zaspívať si znovu. 3, ešte jedného daj, 2. Čabajku dvakrát pozdravujeme, dobre? Dobre, tak to máme. Vierka, môžeme ísť na to? Áno. Držím ti palce. Ďakujem. Veľmi ti svedčia tieto vlasy, naozaj. Aj keď to je dnes iba také ako showbiznisové prerodenie. Vierka Berkiová ide spievať pesničku od skupiny No Doubt, Don't Speak. Nech sa ďakujem. Páči. Čo sa týka tejto skupiny, tak asi viete, že bubeník tejto skupiny často hráva na bicie úplne nahý, ale za bubnami nie je toho veľa vidieť. A potom mu dievčatá hádžu rôzne spodné bielizne, on si myslí, že to sú faninky a oni sa len chcú pozerať na ňo oblečenejšieho. A zo skupiny No Doubt Gwen Stefani naspievala túto pesničku práve vtedy, keď sa rozišla s gitaristom. Tu je Vierka Berkiová.